Už tradične v novembri Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Humennom organizuje burzu informácií. Poprvýkrát sa konala aj v Zlíne. V tento deň bolo v priestoroch Mestského kultúrneho a osvetového strediska veľmi rušno. Program ponúkal množstvo zaujímavých informácií. Zamestnávateľom bola predstavená aktuálna novela zákona o sociálnom poistení, tiež internetový sprievodca trhu práce. Po nové údaje si prišli uchádzači o zamestnanie. Burza zaujala viac ako 400 žiakov. Majú tu priestor vlastne stredné školy Snínske, aby vlastne žiakom základných škôl ukázali profesie, v ktorých pripravujú vlastne žiakov pre budúce povolanie. Predstavili sa tu 4 snínske stredné školy, Stredná odborná škola Politechnická z Humenného. Bohatú expozíciu pripravilo aj odborné učilište internátne v Snine. Študenti boli výborne pripravení a svoje školy prezentovali značením a veľmi presvedčivo. Máme množstvo špecializovaných učební, organizujeme školský ples každoročne pre prvákov Uchaľák. Hlavne v organizovaní projektov, vo vedeckých súťažiach môžem vyzdvihnúť aj hodiny jazdectva. Sme škola, ktorá sa veľmi zapája, veľmi si dá záležať na tom, aby sme sa zapájali do rôznych projektov, akým bol napríklad minulý rok projekt Comenius, ktorý stále prebieha. Orientujeme sa vážne na všetky vysoké školy, je veľmi vysoká úspešnosť, aj máme veľmi veľké šance sa na tie vysoké školy dostať. Tých projektov je strašne veľa. Napríklad, čo si myslím, čo by mohlo žiako najviac zaujímať, je odborná mobilitná stáž. Chodí sa na prax do Čiech, do Nemecka, do Anglicka. Proste žiaci uvidia svet a stretnú sa vo firmách s technológiami, ktoré, môžem povedať, na Slovensku by nevideli. Sú tu rôzne súťaže, podujatia, akcie. Si myslím, že stále je tu pestre. Veľa sa tam naučia, napríklad ako my, ja kuchár. Naučí sa dobre variť, piecť, alebo automechanik, opravovať auta, rôznu techniku. Môžete budovať fantáziu na tortách, je to veľmi zaujímavé. Môžete všelijaké tvary, môžete prirobiť doma, že bude doma piec torty a bude ich predávať. Po skončení štúdia sa môže hneď zamestnať, lebo už vie, je vyučený, tak je ľahšie si nájsť prácu. Chodíme na exkurzie, výlety. V tomto regióne sa dá získať aj vzdelanie, stredoškolské veľmi kvalitné a robíme všetko preto. Ja verím tomu teda, že aj tie mnohé sľuby politikov regionálnych práve pred voľbami do vyšších územných celkov, kde na všetkých možných plagátikoch a ponukách budúcich politikov vidíme teda, že ako sa budú snažiť o to, aby práca prišla do regiónu. Držím všetkým palce, aby sa im aspoň na 50% tieto volebné zámery vydarili a aby práve teda pre mladých ľudí bolo v tomto regióne uplatnenie. Zo Sniny Iveta Buraľová.